popoludne na Infovojne s Adrianom. Ja len chcem povedať, že ja som asi pred rokom a pol, aj ja som začal rozprávať o ani nie o tom, že odísť z Únie, alebo nikdy som to nejak ako nepresadzoval, a tá pôvodná myšlienka sa mi stále zdala ako normálna, ale to bolo to, na čo nás nalákali, aj, že pôjdeme na zmrzlina a potom ťa znásilní. Ale ja som asi pred rokom a pol začal hovoriť, že treba začať myslieť na plán B. Hej? A teraz plán B, ja som nemyslel tým, že odídeme z Únie, hej, alebo vytrestajú nás až sa z toho. A druhá vec je, že väčšina Slovákov rozmýšľa, jak rozmýšľa. Ale ide o to, že, a teraz nie preto, že som prudko, inteligentný, geniálny nejaký človek, čo má nejaké vízie a vidí dopredu, hej, ale asi pred tým rokom a pol mi bolo jasné, že všetky tie sankcie, hej, ktoré Rusov poškrabali a nám zaťali hlboko, ale hlboko dožili, hej, že proste tam je nejakým spôsobom, nemôžeme hovoriť, že všetci v Bruseli sú kreténi, lebo nie sú, hej, že nejakým spôsobom proste je to, sa robia tieto kroky na to, aby tá Európa bola zničená. Dnes ráno som počul vo videu, v rozhovore bývalého, veľmi vysoko postaveného štátneho úradníka Spojených štátov, ktorý tam fungoval za Trumpa. To znamená, že to nie je nejaký Alex Jones alebo nejaký konšpirát alebo niekto, kto má 158 rokov. Hej. Tento človek tam bol aktívny pred 4 rokmi. Povedal jednu vetu a teraz vám ju poviem vám ju po slovensky, hej, a tam je všetko, ale všetko v tom obsiahnuté. Povedal, že Európa zanedlho padne do pasci, a nie, do priepasti, takto. Európa zanedlho padne do priepasti, ktorú sme jej nachystali. To ti povie človek, ktorý bol súčasťou tej prípravy. Hej. A ak vám táto veta nestačí, hej, od Američanov, tak snívajte ďalej, chlapce, dievčatá. Snívajte, že žijete v nejakom, ja neviem, v akom svete. Hej. Jasne povedané, obsahuje to všetko, čo máš vedieť. Táto jedna veta. Počúvate Rádio Infovojna.